Mesto Šaľa zorganizovalo druhý ročník podujatia Gorazdova zvesť. Osobnosť svätého Gorazda pripomenul počas svätej omše kaplán Frederik Mudrák. Naše územie, kde sa nachádzame, je úzko spojené so svätým Gorazdom, pretože podľa mnohých legend a spisov považujeme ho za toho, ktorý sa narodil v nedalekej obci Močenok, ktorá je práve známa týmto svetcom a kde je aj veľká úcta k nemu rozšírená, kde mnohí ľudia aj putujú a modlia sa k nemu a prosia o jeho orodovanie. Gorazda vyzdvihol arcibiskup Metod, ktorý ho pred svojou smrťou určil za svojho nástupcu. On bol jeden z tých, ktorý dostal mnohé talenty a rozmnožil ich mnohonásobným spôsobom práve svojou službou, svojou misiou, tým, že prichádzal sem, bol tu u nás biskupom a snažil sa povzniesť práve vieru medzi slovanskými národmi. V Šalianskom archíve sa cykloturisti dozvedeli informácie o tom, že Slovania žili aj na území Šale. Sú najmä získané z toho obdobia, keď sa stavalo naše Duslo. V oblasti Výzálaš zo 7. storočia sa našli kostrové pozostatky a v tom období, že sa pochovávali ľudia v spriamenej polohe a boli tie pohrebiska vyslané drevom. V Dusle, v tej priemyselnej časti sa našlo aj väčšie nálezisko, ktoré vlastne dokazuje, že tu bolo väčšie osídlenie, kde sa našli aj bojovníci pochovaní a preto vieme, že to boli bojovníci, lebo tam mali pochované aj kone. Viac ako 30 cyklistov, ktorí sa zapojili do cyklotúry, sa vydali zo Šale do Močenku. Bezpečnú cestu cez mesto im zabezpečila mestská polícia v Šali. V Močenku sa cyklistov ujali obecní policajti, ktorí zabezpečovali prejazd po štátnych cestách. Zastávka ich čakala v parku pred kostolom. Milí priatelia, vítajte v Močenku. Nachádzame sa pred kostolom svätého Klimenta. Pozostatky Klimenta práve priniesli svätý Cyril a Metod na naše územie a potom aj do Ríma. Sprevádzali ich svätý Gorazd, ktorého najpravdepodobnejším rodiskom je práve Močenok a osada Gorazdov. Túto tradíciu si pripomínali Močenku i tak, že posvetili zvony svätému Klimentovi, svätému Cyrilovi, Metodovi a svätému Gorazdovi. A my si to pripomíname tak, že teraz pred mesiacom sme otvorili naučný chodík svätého Gorazda. Je to vlastne trasa, po ktorej išli aj cyklisti, ktorí išli s nami z Trnavy do Nitry pred 2 mesiacmi. Občerstvenie v kláštore padlo cyklistom vhod. Po krátkej prestávke pokračovali do Gorazdova. Trasa medzi Šaľou a Močenkom je súčasťou Európskej kultúrnej cesty svätého Cyrila a Metoda a viacerí šalianskí cyklisti sa jej zúčastnili už v júli v roku 2022. Po jej skončení prišiel Roman Hatala s nápadom organizovať cyklovačky v okolí Šale, počas ktorých si budú môcť účastníci prezrieť viaceré pamiatky. Súčasťou bol aj prvý ročník podujatia Gorazdova zvesť. Pred rokom, keď som organizoval Gorazdovú zvesť ako prvý krát, respektíve prvý ročník, som naozaj netušil, že to bude mať nejakú tradíciu a že sa to posunie až do tzv. Cyklovačiek, do pravidelných cyklotúr po okolí Šale a spoznávaní kultúrnych pamiatok a zaujímavých objektov. Takže naozaj ja teraz pociťujem také zvláštne volačo, čo sa nedá eufóriu, alebo radosť, alebo šťastie, neviem, jak to nazvať, že sa to podarilo a že to má naozaj tradíciu. A verím, že sa tu aj o rok stretneme a možno aj o 10 rokov. Je to úžasné a ja vám veľmi pekne všetkým ďakujem. Potles pre Romana! Má to rád! Vydaril sa aj druhý ročník Gorazdovej zvesti. Po prestávke v Gorazdove sa účastníci cyklotúry vrátili do Šale. Celú trasu absolvovali cyklisti všetkých vekových kategórií a na pešej zóne v Šali ich čakal zaujímavý program. Staré divadlo Karola Spišáka z Nitry pripravilo inscenovaný workshop s kniežaťom Slavoborom. V rámci interaktívneho predvádzania predmetov a reálií zo života starých Slovanov si návštevníci mohli vyskúšať aj kostýmy. Hudobno-slovné umelecké pásmo, inšpirované dejinami slovianskeho stredoveku a novoveku, predstavila muzikantika Slovaka a jej hostia.